Ľudia, tu je Samko. Čaute ľudia, tu je Samko, ja som nová videa. Dneska si zahráme, jak sa to volá? Počkaj. Áno. Critical Ops. Je to seranda. Už som to hral, strašne ma to baví, je to mega. Ok, ideme si to zahrať. Ste pripravení, ľudičky? Ideme na to. Ok. Pôjdeme si to pekne zahrať. Ich tam ideme rozdrtiť. Ich tam zničí úplne. X. OK, ideme na to. Pozrieme sa na Critical Pass na Season 7. Ideme hrať teda. Dáme si Deadmatch. Čo trvá 8 minút. OK, ste pripravení? No ja určite. OK, teda ideme hrať. OK. Shotguns. Tuto chcem. Ready. Ready, steady. OK, ideme. Ideme teda. Počkaj. Pištolku teraz nie. Som shotgunu. Prezliekáren. Ideme sa prezliecť. Aha, teraz to práve začína, hej. Za 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme. Let's go, girls. OK. Ojojoj. Poďte, chlapci. Oh, shit. Lepšie mať rýchlejšie zbranie, ale ja som teraz do shotgunu. By to bolo ono. Počkej. Dobre, tak to zabijú. Prebijem si. Au, odkiaľ, tu sa z gamey išiel, týpeček. Musel do set game, hej. Čekať. OK. Myšiel do set game. Toto je ďalší mŕtvý. Na tele si máš jaké topánky? Okay. Máš tuto topánky? Je vlastne telesnej? Ne. Áno. Lebo tie najky, čo som ti dávala na telesnú, máš doma? Ale ne, môžem. Jaké máš? Také trámky? Áno. Dobre, pšš. Natačam. No. Na doma zase. Oh. OK. Nikto? Ne! Mala rýchlo zbraň. Ja som si ho ani nevšimol. Dobre, ďalej. Ne, ten... Au! Odkiaľ, odkiaľ! Bubci. Ne, na čo som klikal? Ja som klikal úplne na niečo iné. Silno, tam je to ťažké. Ne, už som mal malo HP. Čo čo robí tam? Som s tým pobyli. Ne! On má na diálku, čo strelá strašne rýchlo a ja mám... Ne! To boli dva, ja som len trafil. Tak toto je, ja som moc chvíľ dobrý, ja som si vyťahol včera, ale ne, dneska. Takže ja som končil práve hrať. Ne! Už si na budúce nedávam toto. To zbraň. Ne, zase prehrávame. Ešte 2 kg poďte. Jez, už ho neviem. No a to je dobré. Ne. No tak to nechci. Ne, tak ne. Do rýci, ale ja to nevidím, keď...
hrám to na telefóne, je to veľmi... Staň! Au! Au! Ešte 3 musím skillin. OK. Ne, to je game. 3 killy. Dobre. Ne. Už to kusom takúto. Asu drive chcem, ale už teraz. A asu drive si dám. M4. Dobre. Tak, let's go. Ne. Ne. Počkala sa tady, nemôžem ísť, ja som sa pomýlil. Počkaj. Ne! Ne! Sakra. OK. Tak to bol... Kam poď. Let's go. Ne, odkiaľ. Od game. Ne, ma viac HP, ma viac HP! No tak to prehráme. 9 musíme dečknúť. Ja teda sme to prehrali minulú hru, teraz musíme. To som nenatáčal. Ja som si musel prebíjať. Nemám problém, mám problém tu. Musí SG. Neviem, kúkatku. Okay. Let's do this. Dobre, vieš čo, ide s pištolkou. Pištolky sú napríklad i dobré celkom tuto. Hej. Akože, a tá pištolka s tým ničom nemá chybu. Ale ja musím vymeniť. Ne. Mám vymeniť. Malý playboy. Tu máš drogu. Nemáš rozum. OK, tam si. Já už jenom. Jsi mrtvý. Tak. Ty musíme ska... A zhubí mi tě jako. Moje video má 8:39 minut, ok? Do ulici, je strom, jak ono. Tam strela po mne, musíme ísť počuť. Ne! Jak sa... On si... On sa tam zakempí a ja sa na nebo... Jem. Dobre. Potrebujem shieldy, potrebujem nech ma... Ne shieldy, čo mi... Nech ma zabíja. Neprebíjaj do ulice. Dobre. Ja mám furt niečo problém, chápeš? Všetko vyzerá, toto, auk, auk si zoberiem. Oh, shit. Ten je iný. Rotočak. Jak strel ten auk, počúvaj. Mám bože hapu. To sme prehrali, no. Takže pôjdeme ešte jednu hru a potom sme skončili. Potom ideme teraz ešte... Ne. Pôjdeme ešte jednu hru
A bože, konec. Okej. Iný rešpekt musíš. Dobre, ja si dám nejakú onu. Uzinku. 5,90 si dám. 5,90 si dám. Okej. Equip. Toto ešte 5,90 mám. Ideme, let's do this. Okej. Let's do this shit. Ideme poslednú hru. Ideme poslednú hru. Uzina. Jak sme sa dohodli. OK, miláčik. Uzinka moja krásna. Teraz sme my oranžoví a ideme proti modri. OK, ja som bol furt modrý a teraz konečne už ideme. Padne. Dalo si na mňa. On je za mňu, jak... Prípatla. No bez ťa vyhrávame. Oranžoví nejak vyhrávajú več. Doriti, ja som na prebite. Jak som dal po pištolku? Odkiaľ ma? Yes. Pistol. Tu na ní. A je? Bože, čo? Aha. OK, let's do this. Nemá zase. Aj! Musíš niekedy ísť dlho, chápeš? Ja si dám nejakú kombo niekedy, ja si budem mať zbranie a mačiť si a potom to pôjde. Tak. On sa furt skrčí jak... Priebáš. Pištolku, ale ja si chcem vždy skrčiť s tým ničom. Pištolku s tým ničom ja zbožím. A tu si dám... Maku, okej? Submachine gun, 590. Snajperku, čo mám, shotgunu, brnu, mám, takže, úplne, a nože nemám, všetky tak musíš kúpiť, alebo neviem čo. Teraz si vymením pištolku. Môžem si tu nabiaľať. Chápete. Teraz tu... Čo, nemôžem! Aha. On sa prvom spomnul. OK. Let's do this. To už mám vzinku svoju. Dobre, okej, v pohode. Oh, lík, lúk. Doba. Dobre, ideme. Dobre. Som ich hneď trošku rozbil, chlapčom. Dobre, ale vyzabíjal som ich tam jak nič. No, ready som, úplne. Jopica! Škareva. OK, toto video má 14 minút, chápeš? To je mega giga libovka, jo, jak...
Tak sa tam spavnujú. Nechoďte na tie spavnery, bo ho skapete. Skúsme prehrať. No, všetko. Píp! On tam nebo sa schová. Áno. Vidíte, takéto strelacie hry sú veľmi dobré. Chytáše rady. O! Oni furt tam našli kempňak! Uchyli. Chápeš? No, dojíti. Tak im prehrám na to. Koho zabiješ? A ty také máš, čo? Vajca na mňa skúšaš. Na, skúšam na mňa. Dobre, po tejto hre končíme. Mám vybrať si, ak oni... OK, let's do this. To je jaký ja... ...potkám. Lepšieho som nezažil. Ja mám jednu HP. Inak ma letí bolec. Jaj. Dobrý bazén, to je kamarát. To som povedal. Tak by som nechodil. Áááá, ja som si ho nevšimol, ja som mal jednu HP. Mám ho s jedným HPčkom, hej, tak pšš. Hej, tak pšš. Ok. Tak to by bylo 18 minút. Ajaj, on to tam furt schová, čaká na mňa ten uchyl. O, my prehrávame, to není moc dobré. Kámo, to nedáme. Čo je? A, jak si byli to zbraní? Veľmi to bolí, veľmi! To bolo ako ufo. Victory! Oh, shit! OK, ľudia. Takže, keď sa vám videjko páčilo, dajte like. A keď sa vám videjko nepáčilo, aj tak dajte like. Uvidíme sa na budúce, takže čauko. Ne, ešte počkám do tých 20 minút, ale ne, tak čaute.